второй месяц. Короче, нет. Die Ziegen!
No, dobre. Mhm. Kurva, by som tam preč širák, ako ty chlapky, vole. Ale čo, že tak sa šoféry vymenili?
máš auto? Doma. Odtedy, jak si prebehol po váhu a predky ti odišli, tak už sa nechceš s nami voziť tu? Nie, nemám to spravené, vieš. Dobre, dobre. Čo tu otoču? Majce. Čo? Čo s tým nábojom? Ja nemám na to kedy. Ba to tu nezbrala. Čo? Chodí to niekde sa dá na druhú stranu ísť? Nie, tu sa ide. Thank you.
Thank you.
pekne kokotné. Že nejaká baba, aby si sadnúť na to mohol.
pomaly, jeď! Pohodě. Počkaj tam ešte chvíľu. Thank you.
Daj úsmej. Počkaj, ešte ho nezapínaj. Ešte skús. Peťo, zvrtni to do hora. Je tam teraz kratočka? No, alebo.
Matača. Na zdravie. Čo ide tam? No nejdi dole. Lačo brzdíš? Hej, na brzda bola čo? Tak to bol len efekt. Tak to je efekt.
od kajaku. Kafe dáš? Lero bych si dal. Mám v aute u Peťa. Není, akorát kameraman. To bolo pekné. Dva džípy, žádným patrol. Thank you.
Daj jedna, pridaj! Daj bachet, gdje je sviđa. To je skurva je pravda.